Áno, poviem to veľmi presne. Výsledok, ktorý dosiahol pán Procházka, vyvoláva rešpekt. Vyvoláva rešpekt, pretože sa zdá, že je jeden z mála pravicových politikov, ktorý je schopný osloviť pravicovú časť tohto spektra. A možno by bolo dobré, pokiaľ by pán Procházka zvážil, že či takýto výsledok by nemal aj zužitkovať nejakých ďalších politických aktivít. Pán Procházka, v médiách sa objavili informácie, a to je naozaj mimoriadne zaujímavé, že po prvom kole prezidentských volieb ste sa mali stretnúť na vlastnú žiadosť s Robertom Ficom a mala vzniknúť akási dohoda, že ak pán Fico povie, že ste pravicový líder, tak vy nepodporíte v druhom kole pána Kisku. To sú absurdné konštrukcie už len z toho... Nestretli ste sa s Robertom Ficom? To sú absurdné konštrukcie už len z toho dôvodu, že ja sa bránim tomu pojmu, že líder pravice. Andreja Kisku som 3-krát podporil. Občanom Slovenskej republiky a najmä voči vlastným voličom mám dosť rešpektu a pokory na to, aby som ich ušetril nejakých akoby zhora dávaných odporúčaní, koho majú voliť. Ja tu dnes nie som preto, aby som ľuďom hovoril, koho si majú vybrať. To vedia najlepšie sami. Inak je pravda, že po prvom kole prezidentských volieb ste sa stretli s Robertom Ficom a s pánom Kaliňákom na úrade vlády? Nie. Je to vymyselka? Lebo sme to počuli, dokonca aj čítali na niektorých blogoch. Ale informácie o údajnej snahe získať inzerciu prezidentskej kampani, teraz hovorím bez bločku, nie sú pravdivé, sú vymyslené. Áno. Tá baba, čo bola od teba, alebo že tak hovorila, že budete to platiť tak, že nie je akože časť oficiálne, časť neoficiálne. Tak ty musíš povedať, že koľko, jak to chceš nám to je. Jak mi ty to umožníš? Jak ty chceš, ty povedz. Takže kedy pôjdete na detektor? Každý sľub, ktorý som verejnosti doteraz dal, som dodržal, dodržím aj tento. Nevyhýbete sa médiám. Odkedy? Majú všetci pocit, že sa vyhýbate médiám. Čaká vás tam možno 10 novinárov. To fakt? Áno. To je super. No, a kde sú? Vo vestibule a volali pánovi Dubečnému, vám volali... No a nebude to lepšie aj pre vás otočiť sa smerom k Smeru a urobiť veľkú koalíciu jednoduchú? Nebude. Nie. Nám ide o skutočnú nápravu pomerov, ktoré dnes na Slovensku sú. A hovorím veľmi otvorene. Áno, pýtame si od ľudí poverenie zostaviť novú vládu. Ale ja do toho nepôjdem za každú cenu a za každých okolností. Tá nová vláda má strašne veľa zahraničných aj domácich úloh. Nevyhnutným predpokladom preto, aby vôbec mohla vzniknúť, je jej funkčnosť, pevnosť, súdržnosť. To by mohlo byť sieť Smer, nie? Pevnosť, funkčnosť, súdržnosť, nie? No, určite niekedy máme diametrálne odlišný pohľad. Čiže Smer skrátka vylúčujete? Áno. V rozhovore na víkend vyhlásil, že šanca na vytvorenie koalície so Smerom je nulová. Včera v televízii sme sa dozvedeli, že pán Procházka je pripravený ísť do koalície so Smerom. V zápäti 2 hodiny na to pán Procházka dementuje informáciu, ktorá odznela v televíznych novinách, že to nie je pravda. Prečo sa vlastne vykrúca? To si snáď pán Procházka robí z ľudí srandu? Všetci politické strany, aj tí, ktorí odborne k tomu majú čo povedať. Výborne. Ďakujem pekne. Ja len veľmi krátko, duálne vzdelávanie samozrejme nie. Je to taký podfuk na voličoch. Pán Procházka po pár pohárikoch vínka prezradil to, o čom tajne snívajú aj ďalší páni, Figel, Bugár, Danko. A ukazuje sa, že za takúto veľmi technickú otázku chce predať hlasy svojich voličov. Toto je presne jeho DNA, jeho charakter. On bol po prezidentských voľbách schopný ísť sa ponúknuť Ficovi, podporu vyjednávať a potom pri takomto obchode zradiť Kisku, to sa nerobí. A to isté urobí aj s voličmi. Na stole je fakt, že pán prezident zajtra dá poverenie na rokovanie o zostavení vlády predsedovi Smeru SD a sieť sa takého rokovania nezúčastní. Ani sa nezúčastnila? Nebolo náhodou už také stretnutie, alebo už ste sa s pánom premiérom nestretli? Nie. Rokovanie o zostavení vlády? Alebo akékoľvek stretnutie s pánom premiérom?
My sme vôbec nerokovali o žiadnom zostavení vlády, ani s Richardom Sulíkom, ani s Igorom Matovičom, ani s Robertom Ficom. Ale stretli ste sa s Robertom Ficom? Stretol som sa, boli sme spolu včera. Niekde mimo televíznych debát. Nie. Boli ste v nedeľu na úrade vlády, alebo neboli ste? Odpovedal som vám na tieto otázky a odpovedal som vám na ne pravdivo. A teraz som vám dal finálny dovetok k tejto téme. Ste v nedeľu, popoludní alebo podvečer boli, alebo neboli na úrade vlády? Kde som ja v nedeľu bol alebo nebol? Nie je vaša vec. Je to moja vec, vec mojej strany, mojich voličov. Nerokoval som s Robertom Ficom o zostavení vlády, povedal som vám to opakovane a vy nemáte dôvod sa ma po 10 odpovediach rovnakých. Vážení páni predsedovia, dámy a páni, dovolte mi, aby som vás informoval, že asi pred 15 minútami 4 predsedovia politických strán Smeru sociálna demokracia, Slovenská národná strana, Most Híd a strany Sieť podpísali programové priority na roky 2016-2020, ktoré môžu tvoriť základ programového vyhlásenia. V čom? Vaše svedomie? V čom? Vaše svedomie? V čom? Zález do siete ulisňák na nič hodný, ambiciózny truľko. Nič si v politike nedokázal a ani nedokážeš. Teda okrem klamania a rozkrádania, ale to vedia všetci. Táraš, táraš a táraš. Už si jak Fico.